Ak sa do niečoho pustíš, tak väčšinou sa to nezaobíde bez reakcie. Najmä ak sa jedná o niečo veľké, čo výrazne zmení tvoj život. Možno začneš na niečom pracovať, rozbehneš nejaký projekt alebo trebárs začneš cvičiť. Nový rok je obdobie, kedy si mnoho ľudí dáva rôzne predsavzatia. Ja osobne sa držím toho, že ak sa pre niečo rozhodneš, tak máš začať hneď. Ak je však tvojim prípadom práve príchod nového roka, tak možno niečo podobné čaká aj teba. Dajme tomu, že máš nejaké kilogramy navyše. A teda, začneš chodiť do fitka. Motivácia je veľká a tak sa so svojím nápadom pochváliš na internete. Niektorí ťa podporia, no nájdu sa aj takí, ktorí ti veľmi nedoprajú. Prichádzajú blbé poznámky, dokonca aj výsmech. Ja sám s tým mám ako online tvorca mnoho skúseností. Cieľom takýchto ľudí je vyvolať v tebe negatívne emócie. Ide im práve o to, aby ťa od tvojich cieľov odradili, alebo aspoň, aby ti to celé znechutili. Ničím výnimočným nie sú ani nadávky, ba dokonca až útoky. Bohužiaľ, vždy keď sa pustíš do niečoho veľkého, tak si to tvoje okolie všimne. Buď preto, lebo im to samozrejme povieš, alebo ak je to niečo tak veľké, že to proste skryť nejde. Otázka však v tomto smere je, aký postoj k tomu zaujať. Prvou vecou, ktorú si musíš uvedomiť je to, prečo máš o tom vôbec potrebu niekomu hovoriť. Ide ti o to dať si tak verejný záväzok k tomu, že ideš urobiť nejakú zmenu? Alebo chceš len vzbudiť pozornosť a obrátiť ju na seba? Pochop, že ak máš niekomu niečo dokazovať, tak len a len sebe. OK, ostatní ti možno na chvíľku vyjadria podporu, no reálne ich tvoj plán bude zaujímať tak možno zo pár sekúnd. No teba podstatne dlhšie, teda po celý tvoj čas. Preto sa zamysli nad tým, či vôbec o svojich cieľoch potrebuješ niekomu hovoriť. Keď som ja začal cvičiť, nikto o tom nevedel. Proste som začal. Mal si následne vidieť to prekvapenie ľudí, ktorí ma nevideli niekoľko rokov. Ako mnohých moja premena až zaskočila. Bolo to práve preto, lebo som to robil naozaj kvôli sebe. A teda ostal som o celom svojom pláne ticho. Druhou vecou je to, čo som už uviedol v úvode. A teda, ako sa brániť voči blbým poznámkam? Tým všetkým ľuďom ide práve o to. Odradiť ťa od tvojich cieľov. Vyvolať v tebe zlé pocity, alebo dokonca ti to celé znechutiť. My všetci máme prirodzenú potrebu na všetko reagovať. Ak nás niekto provokuje, vyvolá to v nás emócie a snažíme sa o odplatu. A to často bez rozmýšľania, ba dokonca vedomia si možných následkov. Práve často pod vplyvom emócií povieme aj to, čo sme nechceli. Pritom úplne najlepšie a najjednoduchšie je jednoducho neurobiť nič. Čiže ostať ticho. Ticho vie byť niekedy najlepšia zbraň, a to hneď z niekoľkých dôvodov. Ak ťa niekto urazí, tak očakáva, že na to prirodzene zareaguješ. No ak odrazu ostaneš ticho, tak sa stane niečo veľmi zaujímavé. Ak druhá osoba povedala niečo nevhodné alebo dokonca až vulgárne, tak to doslova ostane visieť vo vzduchu. Nepreruší to totiž žiadna nová myšlienka ani reakcia. Zároveň tak ukážeš, že si dané vyjadrenie neberieš k srdcu a jednoducho o neho nemáš záujem. To, že si nad vecou a že si to ty, kto nakoniec nad celou situáciou preberie kontrolu. Druhá strana tak ostane zmetená, pretože nemá ani šajnu o tom, čo sa v tvojej hlave deje. Čo z toho celého teda vyplýva? To, čo hovorím stále. Tvoj život v princípe nikoho nezaujíma. A keď aj áno, tak naozaj len na pár sekúnd. Prípadne dovtedy, pokiaľ to, čo ty robíš, má na tú druhú stranu nejaký priamy vplyv. Ak sa rozhodneš vo svojom živote urobiť nejakú zmenu, tak to rob 100% kvôli sebe. Polož si teda zásadnú otázku. Je to naozaj tak? Alebo sleduješ úplne iný úmysel? A teda uznanie od okolia. Nebolo by pre teba oveľa lepšie urobiť to, čo som povedal, a teda ostať ticho? Buď k sebe úprimný a poriadne sa nad tým zamyslíš skôr, ako sa do niečoho pustíš. Ak sa ti video páčilo, určite mi hoď like a odber. A keď chceš byť ešte väčší frajer a vážiš si skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky alebo mesačného členstva. To nájdeš tuto dole po kliknutí na tlačidlo pripojiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju podporu a pripomínam to, čo stále. Buď gentleman.